Pekný večer prajem a pekný deň prajem. Som Erik Puc a toto je tutoriál pre blender.sk. Toto je môj tretí. A v tomto vám ukážem, ako vytvoriť takéto trochu zložitejšie objekty. Je to celé nenáročné. Vymažem. Tak, dáme Space, Add, Mesh a Icosphere. Druhú subdivíziu. Trochu to zväčšíme. Dáme Ečko Extrude. A namiesto region vyberieme z individual faces, čiže každú plochu zvlášť bude. Jednoducho odtiahneme kurzor. Pôjdem do modu, subsurf a viackrát subdividíme. A máme takýto objekt. Nie je to jednoduché? Toto isté môžeme s UV sférou. Pridáme nový mesh. UV sphere 32x32, extrude individual faces, zväčšíme, tabulátorom prepneme na druhý mód, subdivide, dáme väčšie levely. No, trochu to seká, dúfam, že dobre počuť. A tu máme ďalší, trochu v úvodzovkách zložitý objekt, ale až zložitý nie je. Tak toľko to na dnes, tento tutoriál bol vyrobený pre www.blender.sk. Ďakujem za sledovanie.